Ahojte, vedeli ste, že je oceľ 100% recyklovateľná? Preto sa zvykne nazývať ako Envirokov, keďže ide o najrecyklovateľnejší materiál na svete. Každý rok sa jej recykluje viac ako hliníka, plastu a skla dokopy. 2/3 ocele sa v súčasnosti vyrábajú práve z recyklovanej ocele. Pri výrobe ocele z recyklovaného materiálu sa spotrebuje až o 74% menej energie ako pri výrobe ocele zo železnej rudy. Pri výrobe surového železa sa mimo ďalšie prísady, ako je napríklad železná ruda alebo oceľový odpad, používa aj vzduch či koks. Oceľ sa recykluje už od 19. storočia. Oceľ možno recyklovať do nekonečna. Opakujúcou sa recykláciou pritom oceľ nestráca svoje vlastnosti, ako sú tvrdosť, pružnosť, pevnosť a jednoduchosť, vďaka ktorým je oceľ najpoužívanejší konštrukčný materiál. Potrebujete oceľ pre váš projekt? Na e-maili obchod@mplemetal.sk vám vypracujeme cenovú ponuku na mieru. MPO Metal, váš železný partner.